Ahojte, dneska na Mampienke sme mali stretnutie s realitou. Ukážeme si, akí ľudia sa tu pohybovali, ukazovali nám prácu a pozrieme sa aj na to, ako to vnímali naši študenti. Počas prvého workshopu nám naši bývalí absolventi predstavili školy, na ktorých ešte študujú. Počas druhého a tretieho workshopu nám svoje profesie priblížilo 7 hostí. Dominika Korbelová je farmaceutkou, ktorá nám porozprávala o svojom vzťahu k medicínskym odborom a jej práci v lekárni. Barbora Kapitánčiková je psychologičkou v Centre poradenstva a psychológie. Priblížila nám svoj život na Monike a jej prácu v Centre poradenstva. Juliana Pramuková pracuje ako fyzioterapeutka. Dozvedeli sme sa, čo ju viedlo k fyzioterapii a práci s deťmi v Centre Svetielko. Juraj Timura je archeológom. Ukázal nám, čo obnáša táto práca. Zbúral niekoľko mylných predstav o tomto odbore. Zároveň nám dal tipy, kde si najlepšie oddychnúť. Filip Reichel pracuje ako programátor. Predstavil nám školu, na ktorej študoval. Taktiež priblížil, ako funguje IT firma a jeho práca. Anna Berková je sekundárnou lekárkou na detskom oddelení. Priblížila nám, prečo ju to ťahalo k medicíne a jej prácu na detskom oddelení v Prešove. Klaudia Kušnírová pracuje ako optometristka. Predstavila nám plusy a mínusy jej práce. Taktiež nám zodpovedala na pár otázok ohľadne jej profesie. Kedy ti napadlo, že sa chceš stať optometristkou? Napadlo mi to vo 4. ročníku na strednej škole, keď som sa hlásila na vysokú školu a popri medicíne som potrebovala mať nejakú tú zálohu. Nenapadlo to úplne mne, ale mojej kamarátke, čiže v podstate to bol nápad mojej kamarátky. Aké vzdelanie potrebuješ na túto prácu? Ja osobne mám vysokoškolské vzdelanie, ale dá sa to urobiť aj ako nadstavbové vzdelanie v rámci Slovenska, ale najideálnejšie je vyštudovať tú vysokú školu. Ja osobne mám magisterské vzdelanie. Ako dlho približne trvá meranie u optometristu? Samotné vyšetrenie refrakcie trvá približne 45 minút až 1 hodinu. Neváhali sme a spýtali sme sa aj študentky, ako vníma dnešný deň. Na akých workshopoch si dneska bola? No, zatiaľ sme mali pána archeológa, ktorý bol úplne že unikátny. Vážne to bolo super, strašne zaujímavé to bolo. Nám ukazoval veľmi veľa fotiek a sa mi veľmi páčilo, že aj keď vlastne nebol na už ako keby nepatril k tým ľuďom, ktorí by nám boli vekovo bližší, tak proste aj keď bol starší, tak sa vedel ako keby znižiť na našu úroveň a komunikovať s nami na tej úrovni a to bolo úplne fantastické. A fakt si myslím, že je to super človek. Aj strašne zlatý bol a aj fakt to, že sa vedel znižiť na našu úroveň, ma úplne dostalo, lebo si nemyslím, že to vedia všetci ľudia. Takže tu je dôkaz toho, že Gymnázium svätej Moniky vychováva ľudí, naozaj, že vychováva nás aj pre budúci život a že to není iba o štúdiu, a tak perfektne vychovalo aj jeho, takže bolo to fajn dosť. Je podľa teba dobre mať podobné akcie, kde sa vieme stretnúť s prácami, ktoré budeme raz robiť? Je to dosť dobré, podľa mňa. Bolo to zaujímavé, fest zaujímavé, ale mám takú jednu pripomienku, ak môžem, teda, hej, no, že, ďakujem, že škoda bola, že vlastne napríklad
v niektorých oblastiach si myslím, že bolo viacej ľudí, máme viac absolventov, ale že možno by nebolo od veci pozvať aj niekoho možno z oblasti športu, alebo niekoho, kto sa venuje profesionálne umeniu, alebo možno aby to vážne neostalo iba v tých takých teoretických sférach, ktoré možno práve sa naša škola tým zaoberá, ako sú jazyky, biológia, chémia, prevažne, aspoň z môjho uhla pohľadu, ale fakt, aby možno prišiel aj niekto, kto sa, možno aj nejaký kňaz, ktorý je vlastne absolvent našej školy, napríklad otec Valentín, viem, že on je perfektný, prosím? Dobre, takže vlastne toľko si myslím, že z môjho uhla pohľadu by to bolo fajn, ale aj napriek tomu to bolo fakt veľmi zaujímavé, si myslím, a ešte to iba zaujímavé bude.